Na preslávenej Oxford Street v Londýne už majú vianočnú náladu. Blázni by ste povedali, nie? Ale keď sa o ňu postarala popová diva Kylie Minogue, tak hádam, každý mávne rukou. Austrálskej speváčke sa dostalo pocty rozžiariť sviatočnú atmosféru. Obyčajný Londýn premenila Kylie stlačením jediného gombíka na vianočný a potešila tisícky fanúšikov. Strieborné a zlaté ozdoby vytvorili efekt snehových vločiek. Na tomto mieste sa budú vynímať až do nového roka. Spolu ich je takmer 500. Ulica bola pre autá aj verejnú dopravu úplne uzatvorená. Rozsvietenie vianočných svetiel 1. novembra mnoho ľudí kritizovalo. Organizátori tento skorý termín však dôstojne obhájili. Ešte nikdy sme vianočnú výzdobu nerozsvecovali tak skoro. Jednoducho sme chceli vyskúšať nedeľnú atmosféru. Vtedy je tu najviac ľudí aj rodín s deťmi. Práve pre ne je to najkrajší zážitok. Martina Uličná, televízia Joj. Tak nie, že by nám nestačil starosta, ale keby došla taká Kylie Minogue ku nám, tak to by bola tiež asi takáto paráda. No ale my si na taký stromček na námestí ešte počkáme. Ale na noviny o 17. čakať nemusíte. Sú už pre vás pripravené rovnako ako moji kolegovia. Čiže zajtra dovidenia. Majte sa krásne.